No, tak ja som sa s Janom Krausom stretla a bolo to veľmi príjemné stretnutie, no a tak som si povedala, že to môže byť príjemné stretnutie ešte raz, tak uvidíme. Vôbec, lebo tak on je známy tým, že sa pýta naozaj na všeličo. A to naše stretnutie, keď sme sa prvýkrát stretli, tak naozaj prebiehalo, že ma veľmi zaskočil niektorými otázkami a predpokladám, že to bude prebiehať tak isto, respektíve, že ma zaskočil úplne niečím iným, ale tak od toho som tu. Prečo to robí? To je všetko. A priznám sa, že vôbec ešte nejaká emócia špeciálna ma nezaskočila. Ale tak uvidíme tesne predtým. Ja vôbec netuším, že či sa budem báť, alebo že väčšina hostí hovorí, že teda majú rešpekt. Ja som taký nerešpektózny typ, tak uvidíme, čo príde.